Dobrý deň, milí diváci. V uliciach hlavného mesta sa zvýši počet peších aj motorizovaných hliadok. V centre budú pôsobiť i policajti, ktorých bežne nevidno, napríklad príslušníci jazdeckej polície či policajti so služobnými psami. Petržalka zo svojho rozpočtu vyčlenila 30 000 eur na finančnú podporu projektov v oblasti životného prostredia. Aj toto budú témy Metra dnes. Vítajte. Asi to poznáte aj vy. Prechádzate sa a zrazu by ste si radi trošku posedeli niekde v parku. Ale nemáte kde. Práve tam, kde by ste potrebovali, lavička chýba. Karlovešťania by sa do takýchto situácií mali dostávať čoraz menej. Lavičky sú dôležitou súčasťou sídlisk. Radi si na nich oddychnú seniori, rodičia s deťmi, ale aj tínedžeri. V Karlovej Vsi pribudlo 15 celkom nových. Prečo práve teraz? Preto, lebo je lavičkové obdobie. Jar, cez zimu pán Stolár robí vnútri, v škôlkach, potom opravuje najmä detské ihriska a potom prichádza tá lavičková sezóna. Lavičky sú terčom veľkého vandalizmu. A je to veľmi zaujímavé, pretože je to síce téma. Myslíme si všetci, že lavičky sú žiadané, ale nie všade a nie vždy. Ale skutočne žiadené sú najmä v blízkosti autobusových zastávok, kde ľudia, ktorí čakajú, a najmä ľudia staršie veku a s nejakými zdravotnými problémami, vítajú každú lavičku. Jednu sme dali napríklad pri poliklinike, ktorá teda zožala veľký úspech. Ale zase sú miesta, kde by ste ich prirodzene očakávali, to sú tie oddychové zóny, napríklad vo vnútroblokoch, a tam sme boli zaskočení, že naozaj nie všade ľudia chcú lavičky, lebo si neželajú, aby im pod oknami len tak niekto vysedával a vyrušoval. Lavičky totiž niekedy z obľubou využívajú ako nocľaháreň aj všakovaké sociálne prípady. Nie raz samospráva takýto problém vyriešila práve odstránením lavičky. Každopádne v Karlovej Vsi pribudli nové miesta na sedenie tam, kde to ľudia chceli. Napríklad na Veternicovej, Hlaváčikovej, Kuklovskej, Matejkovej, Pribišovej, Majerníkovej, Lackovej ulici, ulici Nad Lúčkami či v Líščom údolí a v parku Kaskády. Je veľký dopyt po lavičkách, ale z pravidla ich ľudia nechcú mať konkrétne pri svojom dome. Z prirodzených dôvodov, takže snažíme sa to naozaj veľmi citlivo umiestňovať práve v takých oblastiach, kde to nevyvolá nejakým spôsobom pohoršenie obyvateľov alebo koncentráciu zase takú, ktorá by rušila pokoj obyvateľov, ktorí bývajú v tom okolí. Tie lokality sú veľmi spravodlivo rozdelené, takže sú to aj lokality na dlhých dieloch, kde sme boli dlhodobo upozorňovaní na absenciu lavičiek práve v takých oblastiach, kde by nemali spôsobovať problémy, ako povedala aj pani starostka, aj v tej časti tej Karlovej Vsi, tej spodnej časti, aj na starých gruntoch. Vytipovali sme také oblasti, kde ten dopyt po lavičkách bol. My by sme radi podporovali peší pohyb. Sme síce v komplikovanom teréne, lebo Karlovec, tam sú veľké výškové rozdiely, čiže keď niekto ide pešo, tak sa unaví, najmä tí starší a chorší z nás. Ale prekvapujúco, aj tam, kde sme si mysleli, že by lavička mala svoju logiku, tak sme sa stretli s problémami. A to je fakt, že my nemôžeme umiestniť lavičku našu, lavičku mestskej časti na súkromných pozemkoch. A mnoho pozemkov, ktoré sú síce verejne prístupné a vyzerajú, že sú verejné, tak nie sú v našom vlastníctve. A stretli sme sa s reakciami súkromných vlastníkov, ktorí si na svojich parcelách lavičku jednoducho neželajú. Nové karlovecké lavičky sú ekologické, sú totiž vyrobené z recyklovaného plastu, ktorý je výrazne odolnejší voči poveternostným podmienkam i vandalizmu a tiež sa nepomerne ľahšie udržiava. Ďalšie lavičky samospráva opravila a ešte opravuje. Vyprovujeme akciu Naše mesto, kde staré drevené lavičky nám budú natierať firemní dobrovoľníci, ale zároveň ešte pridávame tento recyklovaný plast alebo takú ako keby sedaciu plošinu na obrubníky niektorých pieskovisk, čo mamičky alebo rodičia, ktorí sedia s deťmi pri pieskovisku, veľmi vítajú, a tiež sa pokúšame teda zužitkovať aj tento priestor na sedenie a oddych. Takáto doska z recyklovaného plastu pribudla napríklad aj na betónovej obrube ihriska na ulici Ľudovíta Fulu, na Hlaváčikovej ulici a na ulici Ladislava Sáru. Pre Televíziu Bratislava Eva Sládková. Podľa ministerky vnútra Denisy Sakovej budú v uliciach Bratislavy počas leta posilnené policajné hliadky. V centre hlavného mesta bude pôsobiť počas hlavnej turistickej sezóny viac operatívcov. Krajský policajný riaditeľ Čaba Farago informoval, že sa v uliciach hlavného mesta zvýši počet peších, ale aj motorizovaných hliadok. Podľa jeho slov budú v centre pôsobiť i policajti, ktorých bežne nevidno, napríklad príslušníci jazdeckej polície či policajti so služobnými psami.
Vytvorenie komunitnej záhrady, vybudovanie altánku ako ekoučebne na dvore základnej školy, ale tiež revitalizácia vnútrobloku, humanizácia pochôdznej terasy či skrášlenie areálu materskej školy. Aj o tom sú občianske projekty, ktoré v rámci tohtoročnej grantovej výzvy v oblasti životného prostredia podporí mestská časť Petržalka. Tá zo svojho rozpočtu vyčlenila 30 000 eur na finančnú podporu 8 projektov. Komunálne voľby v Bratislave obohatí silný príbeh novej kandidátky na primátorku hlavného mesta Caroline Líškovej. Kandidatúru na primátora Bratislavy ohlásil aj architekt a hudobník Matúš Valo, starosta Vajnmor Jan Mrva, bývalý generálny riaditeľ RTVS Václav Mika, ktorý kandiduje ako nezávislý. Kandidatúry zvažujú aj starosta Záhorskej Bystrice Jozef Krúpa a Milan Vtáčnik. V nasledujúcom rozhovore sa čo to dozvieme o zásahoch mestských policajtov v hlavnom meste počas uplynulého týždňa. Mestskí policajti sa vo viacerých prípadoch podpísali pod záchranu ľudského života a riešili aj kuriózny prípad hada na Mierovej ulici. Viac nám povie hovorkyňa Bratislavskej mestskej polície Barbora Krajčovičová. Pekný deň prajem, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem. Tak pani hovorkyňa, skôr ako sa pozrieme na nejaké tie zaujímavé prípady, ktoré ste riešili uplynulý týždeň, pristavme sa najskôr pri štatistikách, kedy vaše hliadky zasahovali v uliciach Bratislavy. Takže do našich štatistík sme v uplynulom týždni zapísali takmer 1600 udalostí, pričom najviac priestupkov bolo opäť z oblasti dopravy. Mnohé priestupky sa však týkali napríklad nepovolenej konzumácie alkoholických nápojov na verejných priestranstvách. Mali sme tam prípady fajčenia na zastávkach mestskej hromadnej dopravy, nepovolené exteriérové sedenie alebo aj nepovolené pouličné aktivity. Najpriestupkovejším miestom v uplynulom týždni bolo opäť Františkanské námestie, odkiaľ evidujeme celkom 47 priestupkov. Až v 4 prípadoch sme spolupracovali aj s pracovníkmi rýchlej zdravotnej pomoci a v 2 prípadoch s príslušníkmi hasičského a záchranného zboru. Spomínate hasičov, tak s nimi ste podľa vašich slov spolupracovali vo viacerých prípadoch, teda konkrétne 2-krát. Povedzte nám aspoň teda k jednému prípadu, aká bola tá spolupráca? Takže v úvode je treba povedať, že to sucho, ktoré prevládá na celom Slovensku, teda aj v Bratislave, sa žiaľ podpisuje aj pod vznik požiarov a jeden takýto sme mali aj vo Vajnoroch, konkrétne pri kolajniciach železničných. Naša hliadka, ktorá vykonávala hliadkovú činnosť, tento požiar spozorovala a preto i hneď vyrozumela príslušníkov hasičského záchranného zboru. Čo bolo príčinou požiaru, zisťuje ďalej hasičský zbor, avšak je potrebné pamätať si na to, že je mimoriadne sucho a napríklad aj nedopalok od cigarety môže spôsobiť požiar napríklad suchej trávy. Áno, je to veľmi nebezpečné, takže na to si ľudia naozaj musia dávať pozor. Poďme ale ďalej. Mali ste niekoľko prípadov v uplynulom týždni, kedy sa vaši policajti podpísali pod záchranu ľudského života. O čo teda išlo? Áno, takže prvý takýto prípad sme mali v útorok, keď naši policajti na koňoch zo stanice jazdeckej polície a kinológie pomáhali 32-ročnému Bratislavčanovi na Rázusovom nábreží. Tento muž mal vážne zdravotné problémy a v dôsledku epileptického záchvatu odpadol na zem. Preto naši policajti mu ihneď poskytli prvú pomoc a uložili ho do stabilizovanej polohy. Privolali tiež na miesto aj pracovníkov rýchlej zdravotnej pomoci, avšak do príchodu záchranárov tohto muža postihol epileptický záchvat ešte 2-krát, avšak po príchode záchranárov na miesto bol prevezený do najbližšieho zdravotníckeho zariadenia. Tak to mal teda dotyčný pán naozaj šťastie, že tam boli na blízku vaši jazdci z vašej hliadky. Povedzme si ešte o ďalšom prípade, kedy išlo doslova o minúty. Tento prípad sa stalo 3 dni neskôr, teda v piatok popoludní. Naši policajti z expozitúry Bratislava 2 počas svojej hliadkovej činnosti spozorovali, že na križovatke ulic Rádiová a Rožňavská odpadol chlapec. Išlo o 12-ročného Olivera, ktorý mal vážne zdravotné problémy a taktiež ako aj v predošlom prípade vyrozumeli i hneď pracovníkov rýchlej zdravotnej pomoci, ktorí tohto chlapca previezli do detskej fakultnej nemocnice s poliklinikou Bratislava. Tak Oliverovi prajeme veľa zdravia.
Veríme, že bude v poriadku. No a aj tento prípad je príkladom toho, že vaši policajti boli opäť v správny čas na správnom mieste, až dokážu okamžite zareagovať, pokiaľ sa vyskytnú takéto nejaké nepríjemné situácie. S okamžitou reakciou, respektíve zásahom, súvisí aj ďalší minulotýžňový prípad. Áno. Na našej linke 159 sme vo štvrtok v ranných hodinách prijali oznam o tom, že na Komarnickej ulici v jednom z bytových domov je zaparkované podozrivé auto, v ktorom sa nachádza neznáma osoba. Naši policajti teda išli tento oznam hneď preveriť a na mieste zistili, že tento oznam sa zakladá na pravde. Po vykonaných úkonoch policajti zistili, že toto vozidlo sa nachádza v celoštátnom pátraní a z vecnej príslušnosti bola vec odovzdaná príslušným útvarom policajného zboru, ktorí ďalej konajú v tejto veci. Takže spolupráca s občanmi sa opäť osvedčila. Pokiaľ viem, počas uplynulého týždňa ste okrem spomínaných prípadov pomáhali aj stratenému dievčatku. Áno. Tento prípad sme mali vo štvrtok podvečer v Dubravke na Pekníkovej ulici, kedy naša hliadka našla stratené dievčatko, ktoré sa v tejto mestskej časti stratilo údajne z dôvodu nedorozumenia pri jeho strážení. 9-ročné dievčatko našťastie vedelo našim policajtom povedať, kde býva, kde sa teda nachádza jeho domov a naši policajti ho teda bezpečne odprevadili až k dverám. Tak to je našťastie happy end, opäť takýto prípad. No a v závere nášho rozhovoru nám ešte spomnite ten kuriózny prípad. V útorok v ranných hodinách sme prijali opäť oznam na naše číslo 159 s tým, že na Mierovej ulici v Rúžinove sa podľa oznamovateľa na chodníku nachádza had. Preto naši policajti išli opäť oznam preveriť, avšak po príchode na miesto zistili, že nešlo o hada, ale iba o obyčajný kábel. Tak z tohto vidieť, teda, že vaši kolegovia sa nestretávajú len s nejakými vážnymi prípadmi, ale tie nahlásené rôzne oznamy môžu zahŕňať v sebe aj také humorné situácie. A v konečnom dôsledku je to šťastie, že nešlo teda o hada, ale iba o obyčajný elektrický kábel. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Dnešné informácie nám poskytla hovorkyňa mestskej polície Barbora Krajčovičová. Ďakujem pekne a teším sa na stretnutie opäť o týždeň. Kultúrne zariadenia Petržalky pripravujú nielen pre obyvateľov Petržalky, ale aj pre všetkých Bratislavčanov bohatý program. Do kultúrneho domu v Zrkadlovom háji sa tentokrát naozaj oplatilo prísť. Dlhoročný známy Petržalský festival s názvom Pet Jazz sa konal v sále Domu kultúry Zrkadlový háj, mal nových organizátorov a výborné obsadenie. Zahrali tri zo skupenia, jedno lepšie ako druhé. Od festivalu patril mladým hudobníkom a mimoriadne talentovanému klaviristovi. Ja hrám od takých 4 rokov, čiže úplne od malička. Takže mali sme to v rodine, takže otec ma učil prvý a potom som neskôr chodil do základnej školy až na konzervatórium a teraz vlastne na výške som na vašom U. Miloš Bihári hrá od malička a na pódiu je to cítiť. Hrá, ako by s klavírom vyrástol. Hral aj klasickú hudbu, aj jazz. Baví ma oboje. Preto to robím na takýchto pódiach, že to spojím, ale tak hrám aj z kapelou aj čistý jazz a sám hrám aj klavírne recitály, čiže mám aj ten repertoár, aj ten, ale keď máme ako kapelu túto Miloš Bihári Jazz Funk Brothers, tak chceme experimentovať, že spojiť tieto dva štýly. A čo ste hrali dnes na pódiu festivalu Pet Jazz? Tak sme dneska ponúkli takú zmesku vlastne vlastnej tvorby našej, vlastných skladieb. A mali sme aj prebraté klasické diela ako od Mozarta, Turecký pochod a od Chopina a takéto veci, ktoré sme vlastne prebrali, ale sme ich úplne preinačili na jazz funkovú podobu a takéto niečo. A hrali sme v úsekoch aj tradičný jazz, a čiže tam bola taká zmeska tradičného jazzu, klasiky a experimentálneho jazzu. Čo dnes Petržalčanom zahráte? Zahráme im samozrejme
hráme jazz, hoci jazz má veľa rôznych foriem, od ľahších, stredných až ťažkých, tak možno my tak stredno a trošičku ťažší spôsob hrania, ale chcem len pripomenúť, že pointa není v tej ťažkosti, alebo to, že ťažké veci hráte. Pre mňa je podstatné, čo z toho vyžaruje tá energia. A to, bez toho, že by ste bol náročný ako poslúkač, môžete vnímať. To, že to je odborne komplikované, to nikoho až tak nezaujíma, ale ich to osloví. Čiže tá energetika je podstatná. A teraz tak konkrétnejšie, sú tam aj cudzie skladby, nie úplne tie klasicko-štandardné jazzy, skôr také modernejší skladatelia, pár, a mám tam tri vlastné kompozície v nových aranžmách. Gabo Jonáš hrá moderný jazz, ale rád si zahrá aj šanzóny. Na festivale v Zrkadlovom háji hral s kapelou v zložení. Sú tam dvaja mladí muži, ktorí sú veľmi nádejní. Volajú sa Barnabáš Kolárik, alt saxofón, a Matej Korbelič, trúbka a flugelhorn. Je nás 5, čiže musím povedať, troch ešte vám povedať? Ano. Tak Gabriel Jonáš, piano, Juraj Kalas, kontrabas, a náš bubeník Marian Ševčík. Aký druh hudby hráte s Gabom Jonášom? Nie som veľmi v týchto kategóriách zbehli, ale domnievam sa, že to je post-bop, alebo modern mainstream, alebo neobop, modálny jazz. Môžeme to rôznymi názvami to môžeme nazvať. Takže zložité jazzové muzicírovanie? Ja si myslím, že bude tam taký ľudský moment, to je Gabo Jonáš, ktorý aj v tých najkomplikovanejších skladbách dokáže hrať veľmi vtipne k veci, a preto si myslím, že sa dokáže na jeho hudbu prísť pozrieť veľa ľudí, aj to veľa ľudí počúva. A myslím si, že aj tá komplikovaná hudba môže byť krásna, ak sa veľmi vtipne a veľmi výstižne reprodukuje. Jazze ako takom som hral od začiatku niekoľkokrát, ešte keď to bolo tam na Lúkach, a teraz aj tu už som raz hral, ale bolo to zase v sále, nebolo to v tomto priestore, ktorý sa tak neskôr objavil. To pôvodne sa hralo len tam, toto bola chodba. A nakoniec zistilo, že toto je oveľa príjemnejšie ako ten samotný, povedal by som, divadelný priestor. Akí sú Petržalčania jazzoví poslucháči? Zásadná charakteristika je taká, že je ich veľa strašne. To znamená, jazz prišiel za nimi sem do Petržalky, aby oni nemuseli chodiť niekde inde. Čiže to je to zásadné. Je tu dosť ľudí na to, aby mohol byť takýto festivalík, aby to mohlo byť úspešné, aby sa našli ľudia, ktorí to majú naraz po ruke a nemusia nikde parkovať ani nikam chodiť. Ja tu hrám so svojou stabilnou zostavou, ktoré hrá môj syn Peter na klavíri, Miško Šimko na base, Miško Fedor na bicích nástrojoch a Rado Tariška na saxofóne. No a my hráme taký prierez našim repertoárom. Väčšinou tieto festivalové koncerty sú časovo obmedzené. Keď mám samostatný koncert, tak to trvá aj 2 hodiny. A keď je takýto, tak to trvá takých 50-60 minút maximálne. Čiže musím urobiť výber. No a budem skúšať. Najprv zahráme nejaké štandardy, pozve, niečo zo svetovej literatúry hudobnej, a potom prejdeme na tie naše a asi zakončím niečím takým, čo možno ľudia poznajú, aby som ich potešil. Kultúra
kultúrne zariadenia Petržalky teda pripravili pre divákov už 18. ročník hudobného festivalu Pet Jazz, ktorý sa v máji konal nezvyčajne vo veľkom priestore Domu kultúry Zrkadlový háj. Milí diváci, máme pre vás ako vždy v Metre dnes súťaž. Otázka znie, kto bude hosťom v štvrtom vydaní programu Hudobné foaje v Dome kultúry Zrkadlový háj? Napíšte meno aspoň jedného hostia a môžete získať dva lístky na toto hudobné foaje so spevákom Igorom Šimegom a jeho hostiami. Naša mailová adresa je súťaž@tvba.sk. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.